Čaute, ja v dnešnom videu budem vám ukázať kompletnú pyrotechniku na tento tu Silvestro. Môžeme aj rovno začať s týmito vecami, to môže všetci ísť. Ako prvé vidíme tu také tu fontány veľké, môžeme vám jednu ukázať. Sú také tu veľké, mini vulkán. Ďalšiu vec máme tu také tu stroboskopy. Také tu stroboskopy. Ďalej tu máme Crazy Bonnie, toto je všetko detská sága. To sú proste čerečké také veci. Ďalej máme tu také tu Scream rakety 6 kusové. Ďalej tu máme petardy Crash. Proste máme Crash petardy také tu. Ďalej máme tu takú jednu Happy fontánku. Ďalej máme tu metodity, ďalej máme tu single shoty, také tu, 3 kusové. Ďalej original petardy. Ďalej máme tu mini fontány. Ďalej máme tu vampíry, motýliky, to sú. Ďalej máme tu malé, tuto je tam, tuto je proste čeličky, či toto proste. Motýliky, proste ďalšie motýliky. Máme tu také fontány, ukážem vám jednu. Tak vypadá jedna. Ale máme tu také tu otačeky. Ďalej máme tu takú ešte jednu rímsku svetu, som vám neukázal. Ďalej kobra petardy. Ďalšie kobra, ale 2 kobra. Ďalej máme tu. Nie je to, nevadí. Zombum jaja. Ďalej máme tu La Bomba mini. Ďalej máme tu Crazy Bonnie. Ďalej máme tu LC5. Ďalej máme tu Dumbum Pirat. Ďalej máme tu Silver Crackers petardy. Ďalej máme tu mini vulkány, fontány, dinosaury. Ďalšie máme tu Small Silver Crackers. Ďalšie máme tu Mosquito. Ďalšie máme tu LC jednotky. Máme tu PP jednotky také. JC05, La Bomba mini, Dumbum, cukríky. To sú tak vypadajú. A posledná máme tu Bing Bang. Takže ľudia, toto je moja komponentná pyrotechnika na tento tu rok na Silvestra. Nezabudnite dať like, odbor, čaute.